Katarínsku zábavu si zorganizovali naši seniori. Dni sa skrátili, zima sa nezadržateľne blíži a človek má chuť zabaliť sa do teplej deky. Pomaly začne obdobie adventu a čo chvíľa príde aj zimný slnovrat, najkratší deň v roku. V minulosti však predslnovratové dni neboli ani zďaleka takéto pokojné. Predlžovanie noci na úkor denného svetla v našich predkoch vyvolávalo predstavy o nadvláde nepriaznivých síl, pred ktorými bolo potrebné chrániť celé hospodárstvo. Zvýšená aktivita nečistých síl sa viazala hlavne na stridžiedni, ktoré sa začínali na Katarínu 25. novembra. Mládenci v tento deň zvykli skrývať náradie z domov dievčat. Neraz sa stalo, že hospodár si ráno našiel voz na streche domu alebo svoj drevený záchod vo dvore suseda. Na Katarínu sa konali posledné tanečné zábavy pred nastávajúcim adventom, na ktorých sa často tancovalo až do rána. O dodržiavanie tradície katarínskej zábavy sa v Žeri aj tento rok postarali naši seniori z Jednoty dôchodcov Slovenska. Program je jednoduchý, chceme sa troška pozábavať a zatancovať si, lebo už je aj chladno, takže si chceme tak akože oslaviť začiatok zimy. Tak úvodne vás srdečne veľmi pekne všetkých vítam a prajem vám a všetkým veľa, veľa zdravička, príjemnú zábavu, nech sa proste tešíme a nech privítame tú vínu, tú zimu tancom, pretože aby nám nebolo zima. Na zdravie všetkým. Členky Jednoty dôchodcov vyrobili na akciu vianočné ozdoby. Stretli sme sa tu aj z takej milej príležitosti, že vlastne chceme troška podporiť našu jednotu. Naše členky vyrobili rôzne vianočné motívy a týmto vlastne sme našich členov aj chceli poprosiť o nejaký členský príspevok do budúceho plesu, ktorý máme 26. januára. Na katarínsku zábavu prišlo viac ako 80 členov. O hudbu sa postaral DJ Julo Ťahuň. Žena moja, doma čaká, ja však iná cesta, mám buď veľkú na panáka. Pozvali sme samozrejme, že ATV, aby troška u nás verejnosť vedela. Hlavne kvôli tomu, aby tí naši seniori, ktorí ešte u nás nevedia, aby k nám prišli vždy v stredu od 1. do 3. Od nového roku prijímame už aj nových členov, môžu sa zapojiť do rôznych krúžkov, ktoré máme a tým vlastne tráviť tak nejak príjemnejšie ten seniorský čas, ktorý vlastne nastal. Jednota dôchodcov mohla katarínsku zábavu zorganizovať aj vďaka sponzorom. Touto cestou by som ešte chcela poďakovať nášmu sponzorovi Atke Tatárovej, ktorá prispela na našu katarínsku zábavu, lebo vlastne viete dobre, že žijeme len z členských príspevkov, tak veľmi pekne ďakujeme. Jednota dôchodcov Slovenska pripravuje pre seniorov novoročný ples, takže pokiaľ aj vy máte ešte energiu, chuť a elán zabávať sa, zapamätajte si, že ples bude 26. januára.